Peugeot 3008 je autom roka 2017. Vyhral nad Alfa Romeo Giulia aj nad Mercedesom triedy E. Jeho najväčšou devízou je jeho dizajn, a to ako v exteriéri, tak aj v interiéri. Medzigeneračne je výrazne ľahší a výrazne zmenil svoj imič. Zatiaľ, čo predchádzajúca generácia 3008 bola taká gulatá, toto je viac hranaté. A hlavne, čo je jeho ďalšou veľkou devízou, je to crossover. Poďme sa ale pozrieť, ako jazdí. Peugeot 3008 je skutočne svojský ako z exteriéru, tak aj v interiéri. Všimnite si tú veľkú palubnú dosku s veľkým stredovým tunelom, ktorý dosť výrazne mimochodom obmedzuje vodiča, hlavne vodičovú pravú nohu. Na druhú stranu pozitívum, mäkčený plast na mieste, kde sa stretáva koleno so stredovým panelom. Posed za volantom je zvláštny, rovnako zvláštny ako je tento volant. Takýto zaujímavý tvar volantu som naozaj dlho nemal. Je to samozrejme spôsobené tým, že Peugeot tu má ten tzv. Head-up display, alebo teda display, ktorý slúži aj ako prístrojový panel, tak aj ako head-up display. No a bez toho, aby bol takto ohnutý, by ste nevideli na budíky z každej pozície. Ja teda určite nie. Volant v tomto prípade mi príde trošku príliš malý. V 2008 fajn, v 208 fajn, v 308 dajme tomu, ale v 3008 to už je troška veľa. Peugeot 3008 nie je primárne určený do terénu. To je myslím, že každému zrejme, už len z ponuky pohonov. Totiž to má v ponuke len jeden pohon, a to prednej nápravy. Prikúpiť si môžete tzv. Grip Control, alebo tento otočný ovládač, ktorý je nižšie pod prevodovkou. Ja som ho zatiaľ nevyužil, aj keď momentálne idem v najťažšom teréne, akým toto auto môže prechádzať, teda v ľahkom teréne, čo znamená rozbitú polnolesnú cestu. Potešujúce ale z tohto hľadiska je, že auto je, teraz to tak možno nevyzeralo, ale išiel som naozaj cez veľké diery, je celkom slušne komfortné, dokonca aj v teréne. Čakal som, že v teréne bude o mnoho viac uskackané ako na ceste, alebo teda ako by malo byť. Podvozok nie je žiaden majster sveta v komplikovaných riešeniach. Tým, že nevyužíva pohon 4x4, je verný jednoduchším riešeniam. Samozrejme, auto prechádza cez všetko a dokonca máte celkom dosť informácií o tom, čo sa deje na podvozku, ale nie od volantu, pretože volant je gumený, ale od zadku a od celého tela. Osobne mi k tomuto autu viac pasuje automatická prevodovka. Jednoduchý dôvod, štýl tohto auta je nestaraj sa, nechaj všetko na mňa, len jazdi a ja sa postaram o všetko ostatné. V podstate pocit z tohto celého, z množstva displejov a ovládacích tlačidiel a všetkého toho, čo tu v tomto aute je taký, že Peugeot asi zabudol primontovať autonómne riadenie, pretože toto auto je už na to nastavené. Vy sa môžete dvoma rukami hrať s informačným systémom tuto dole pri tých tlačidlách, môžete možno aj radiť a môžete si ešte všeličo tu stláčať na volante a šoférovať by malo auto, ale nešoféruje, čo je celkom nepochopiteľné v dnešnej dobe. Naozaj to auto sa snaží tváriť, ako keby bolo z budúcnosti, to ako dizajnom, aj tým malým smiešným volantom. Najradšej by možno bol Peugeot, kebyže ten volant dá úplne preč a auto si jazdí samé, ale to ešte nedokáže. Motor má dostatočný krútiaci moment aj pre toto veľké auto, pretože aj keď je veľké, nie je také ťažké, ako by sa mohlo zdať. S hmotnosťou okolo 1,5 tony naozaj nie je zlé. A dá sa s ním jazdiť naozaj dynamicky. Odpoveď na základnú otázku, prečo Peugeot 3008 získal ocenenie auto roka? Už
môjho pohľadu je to jednoznačne preto, pretože má šancu zaujať mainstream o mnoho viac ako auta, ktoré tam boli za ním. Je to auto, ktoré je crossover a už tu môžeme skončiť, pretože dnes sa crossovery predávajú zo všetkých aut najviac a tento segment stále vstúpa, či už malý crossover, stredne veľké SUV alebo veľké SUVčka, to je proste top pre zákazníkov. Takže preto. Druhá vec je, že má dizajn a má dizajn nevšedný, ktorý dokáže naozaj zákazníka presvedčiť. A ten dizajn ako vnútri, tak aj vonku je taký, že sa za tým autom jeho majiteľ, hlavne jeho majiteľ, môže obzrieť, povedať si, že áno, tých 30 000 alebo koľko som za to auto dal, sa mi oplatí, lebo sa stále teším z tej investície. A to je kľúčové.